Ďakujem. Vítajte doma, vítajte na zhromaždení, na čase, kedy budeme môcť premýšľať spolu o Božom slove. Budeme môcť nechať, aby Božie slovo nás formovalo. Chcem len pripomenúť, povedať, že my nerobíme nejaké programové zhromaždenie, to znamená, že nie je to postavené tak, že ja poviem chváličom, že viete čo, teraz bude takáto téma, pripravte si takéto piesne, ale ideme výslovne s tým, že chceme byť vedení Duchom Svätým. A dnes, keď zneli tie chvály, aj to slovo, ktoré Ivo mal uprostred chvál, tak veľmi verím, že Duch Svätý to pripravil, lebo dnes budeme hovoriť o Božom kráľovstve, čo nie je až taká výnimočná téma v našom zbore, pretože hovoríme často o Božom kráľovstve, ale tie veci, ktoré hovoril, budete vidieť, bude vám to rezonovať vlastne v tom, čo budem kázať, čo budem hovoriť. Takže ja som vám spomínal, že niekedy sa slovo rodí v sobotu večer, ale poviem, že toto slovo mi Pán dal, keď som išiel dolu z pódia minulú nedeľu. Sme mali v Novom Meste také 4 zbory, mali spoločnú bohoslužbu. Niekoľko ľudí sa rozhodlo pre Pána Ježiša na tom zhromaždení. Veľmi sa teším, pretože mnohí z nich boli takí chronickí chodiči na všetky akcie, čo boli a stále tak odolávali a teraz povedali, dal som život Pánovi. Takže teším sa z toho. A keď som schádzal dolu z pódia, tak Duch Svätý mi povedal, budeš kázať túto vec. Úplne mi ukázal 3 body, cez ktoré mám prejsť a bude to kázanie z Lukáša z 15. kapitoly o marnotratnom synovi. Takže príbeh, ktorý ste mnohokrát počuli, dnes nebudete počuť evangelizačne, pretože nebudem hovoriť o marnotratnom synovi a jeho návrate, ale budem hovoriť o tom, ako byť v Božom kráľovstve tu a teraz. Ako sa hýbať v Božom kráľovstve, ako naozaj v ňom byť, pretože dnes môžeme poznať pravdy Božieho slova, môžeme ich počuť, môžeme im rozumieť mentálne, ale nemusíme vôbec žiť v Božom kráľovstve. Takže pôjdeme a budeme tieto veci ukazovať, hovoriť, premýšľať nad nimi a hlavne vchádzať do nich, aby sme ich urobili, aby sme ich žili. Takže môžeme si otvoriť Lukáš 15. kapitola. A ja neprečítam v podstate od 11. po 32. verš je tento príbeh zachytený. To je vaša domáca úloha, doma si to prečítajte celé. A ja to budem len v takých blokoch. Z každého toho bloku zoberiem niekoľko veršov a budem to hovoriť, ale myslím si, že vy to poznáte dobre, tieto príbehy a len budem prepájať veci a ukazovať, ako sa môžeme nachádzať na pomedzi Božieho kráľovstva, nebyť v ňom, počuť o ňom, usilovať oň a nebyť v ňom. Takže budeme hovoriť aj o tom, ako do toho Božieho kráľovstva a všetkých tých dobrých vecí vojsť. Ste za? Tak poďme na to. Takže od 11. verša, prečítam pár veršov. A povedal, nejaký človek mal 2 synov a mladší z nich povedal otcovi, oče, daj mi pripadajúci diel majetku. A on im rozdelil majetok. A po nemnohých dňoch zhromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny a tam rozmrhal svoje imanie, žijúc prostopašne. A ja som ten názov, ktorý dávam pre túto časť, pre tú prvú skupinu ľudí je prehýriť dedičstvo. Dobre, my poznáme ten príbeh, vieme, že vlastne tento muž minul všetko, čo dostal od otca, utratil všetko a dostal sa do biedy, dostal sa do stavu, kedy vlastne už preňho nebol problém si žiadať to, čo prasiatka papali, inými slovami slovenský preklad pomie, sa mu páčili, aby vôbec
bol žiadostivý, aby to mohol dostať. Keď to Pán Ježiš hovoril medzi Židmi, tak to bolo katastrofa pre nich. Prasa, nečisté zviera a teraz ešte si predstavte, že chcete nečistému zvieraťu ukradnúť ten jeden maglajs, ktorý proste to prasa žerie. Nej? A zároveň poznáme ten príbeh, vieme, hovorím, dnes nebudem kázať evangelizačne v zmysle marnotratného syna preberať, ale vieme, že prišiel bod do jeho života, kedy on oľutoval tú vec, videl, že došiel na hranu svojho života, rozhodol sa, že tam nezostane, urobil najprv také vnútorné pokánie, kedy povedal, som tam, kde som si zaslúžil byť. Toto je veľmi dôležitý bod inak, aby sme vedeli toto uchopiť pre svoj život. Som tam, kde si zaslúžim byť. Pretože veľakrát máme predstavu, že rodičia za to môžu. Brat za to môže, zlý kamarát za to môže a neviem, aké všelijaké proste ten princíp obete, ale vieš čo, on si uvedomil, som tam, kde si zaslúžim byť, ale pôjdem za otcom, vrátim sa a ja budem čítať od 21. verša, tam už je vlastne po tom vnútornom pokáni, ktoré on urobil a teraz bolo to skutočné pokánie aj navonok. Syn mu povedal, 21. verš, Oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou. Nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Vtedy povedal otec svojim sluhom, vyneste rýchle to prvé rúcho a oblečte ho a dajte prsteň na jeho ruku a sandále na nohy a dovedte to krmné tela a zabite a jedzme a veselme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa a začali sa veseliť. A teraz znovu preskočím vlastne do 29. verša, kde je zachytený príbeh o staršom synovi. On odpovedal a riekol svojmu otcovi, hľa, tak mnoho rokov ti slúžim, a nikdy som neprestúpil tvojho prikázania a mne si nikdy nedal ani len kozlate, aby som sa poveselil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý so smilnicami prežral tvoj majetok, zabil si mu to krmné tela. A on mu povedal, dieťa, ty si vždycky so mnou a všetko moje je tvoje, ale veseliť a radovať sa patrilo, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A my teraz budeme dnes hovoriť, na základe tohto príbehu, budem hovoriť o živote v Božom kráľovstve. Cieľ je, aby si žil v Božom kráľovstve. Nie je to automatika. Mnoho kresťanov vie o Božom kráľovstve, počulo o Božom kráľovstve, ale nežije v Božom kráľovstve. V Evanjeliu Jána Pán Ježiš hovorí v 3. kapitole, v 3. verši. Hovorí o tom, že amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. 5. verš. Amen, amen ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Toto nás niekedy oklame trošku a máme predstavu, že ak sme sa znovu zrodili, tak sme v Božom kráľovstve. Ale pozor, tam to nie je napísané. Tam je napísané, že kto sa nenarodil znovu, narodiť sa znovu, veľmi krátko to poviem, aby ak niekto nevie alebo nezažil to, aby to mohol zažiť, mohol prijať. Narodiť sa znovu znamená vyjadrenie. Mohli by sme celé dnešné doobede stráviť témou znovu zrodenie, ale keď Adam s Evou neposluchli Boha, ich duch zomrel. Odvtedy sa ľudia rodia mŕtvi duchom. Nevedia mať obecenstvo s Bohom. Preto ty, keď povieš svojmu známemu kolegovi, susedovi, možno nejakému rodinnému príslušníkovi, ktorý nepatrí Pánovi, nerozumie veľakrát, pretože je mŕtvý duchom. Ale ako náhle počujeme Božie volanie v svojom živote a Pán Boh každého človeka na tejto zemi volá.
Božie slovo hovorí, že 2 alebo 3-krát Boh hovorí k človeku. Čiže nikto nebude s výhovorkou, že ale mňa Boh vynechal a vy ste pobožní, tak vy to viete, ale ja som chudák obeť. Nie si obeť, lebo každému Boh hovorí, každého Pán Boh volá. A znovu zrodenie znamená odovzdať svoj život Bohu. Najprv ho poprosiť, aby obmyl svojou krvou od každého hriechu a potom to znamená vydať svoj život Bohu. A ja chcem povedať, že Pán Ježiš povedal, že kto sa nenarodí znovu, nemôže ani len vidieť Božie kráľovstvo, čo presne zažívame a poznáme okolo seba. A na druhej strane hovorí, že kto sa nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čiže všimnite si, ak toto človek nemá, tak nemôže vojsť. Ale ak to má, neznamená to, že automaticky vchádza do Božieho kráľovstva, ale znamená to, že môže vstúpiť do toho. OK? Čiže každý jeden, ak si tu na tomto mieste odovzdal si život Pánu Ježišovi a si znovu zrodený, tak to znamená, že môžeš začať žiť v Božom kráľovstve. Nám sa zdá, že ja neviem, či chcem žiť v Božom kráľovstve, bo neviem presne, čo to je, ale ja ti chcem povedať, že téma Božieho kráľovstva, Božie kráľovstvo sa priblížilo. Alebo niektoré anglické preklady hovoria, Božie kráľovstvo je na dosah. To sa mi veľmi páči, na dosah. Môžeš to mať, môžeš tom byť. A predstavte si, že to bolo žiadosťou pre tých ľudí. Prečo? Lebo ja poviem, že aby nado mnou vládol niekto, kto je spravodlivý, kto sa nezmení z rána do noci alebo z noci do rána a vymyslí nejakú blbosť a povie, že všetci ideme toto robiť, ale aby bola vláda niekoho, kto skutočne proste je garantom morálky a garantom požehnania a to je živý Boh. Ja to chcem v svojom živote. A zároveň, keď to Pán Ježiš Matúšovi v 10. kapitole povedal, tak povedal, choďte, oznamujte, že Božie kráľovstvo sa priblížilo. A hneď ďalšiu vec, ktorú hovoril. Budú chorí uzdravení, demonizovaní ľudia budú rozviazaní, mŕtvi budú kriesení, z mŕtvych malomocní budú očisťovaní od malomocenstva. Jednoducho niečo, čo chceme, a vďaka Bohu, že čas toho sme mali možnosť vidieť medzi nami, ale jednoducho chceme viac. Chceme, aby to išlo do ulic, aby to išlo medzi ľudí, ktorí nepoznajú Pána, ale vieš čo, znamená to, že v prvom rade my musíme žiť život v Božom kráľovstve, aby si žil, nielen aby si navštívil občas Božie kráľovstvo, príde nejaká návšteva, príde niekto, počuješ nejaké skvelé svedectvo a povieš wow, a vďaka Bohu, že mnohí, jak tu sedíte, žijete v Božom kráľovstve, že to nie sú len návštevy, ale vieš čo, Boh chce, aby si vstúpil do Božieho kráľovstva, aby si sa v ňom hýbal. A poďme si pozrieť tieto 3 príbehy, alebo 3 spôsoby, ako jednať s Božím kráľovstvom. Ten prvý je prehýriť dedičstvo. Toto je dnes veľmi moderná forma kresťanstva. Poviem, že chcem to kázať, aby sa vám to sprotivilo, aby ste povedali, takéto nechcem, toto sú pomie, ktoré nechcem pre svoj život. Je to to, čo urobil ten mladší syn. Vďaka Bohu, že prišla zmena do jeho života. Ale jeho nastavenie bolo, daj mi to, čo Božie kráľovstvo obsahuje a ja pôjdem medzi prostitútky, pôjdem tamto prehýrim, tamto prepijem, tamto prejem. A ja chcem povedať, že toto je vlastne hýbanie sa v lacnej milosti. Znamená to, že ty vieš, že Boh ti odpustí. Že Boh je milostivý, že on chce proste čokoľvek. Zažili ste, že ste prišli k Pánovi a ste povedali, Pane, zase som to všetko pokazil, už 193. krát som to isté urobil, čo minule. Odpusť mi. Jaký je Pán dobrý, že to robí? Dokonca viete čo, že počkaj, to nebolo 193. To je 260. Pán to nerobí. Pán, keď prídeš k nemu, tak on povie,
neviem, o čom hovoríš. Pane, ale aj včera, aj pred 2 mesiacmi, aj Pán hovorí, neviem, o čom hovoríš, pretože keď robíš skutočné pokánie, ja hádžem každý tvoj hriech do mora zabudnutia. Ja nemám archív o tvojom živote, o tvojich hriechoch. Mám archív o tebe, o tvojich hrdinských skutkoch, ktoré si vo viere urobil. Ale nezhromažďujem tvoje hriechy, pretože moja krv má tak silný čistiaci účinok, že sa to nedá čítať viacej. Keď je to prikryté krvou Pánov, už sa to nedá viacej čítať. Viete, jak ja som vďačný Bohu? Jak ja som vďačný Pánovi, že on takýto je. Ale viete čo? Zároveň sú kresťania, ktorí sa naučia žiť týmto spôsobom. Oni sú nadšení, že Pán ich prijal, že im odpustil. Ale už v pondelok začína znovu cesta k prasiatkam. Znovu cesta proste na zlé miesta, kde proste zlé rozhodnutia, zlé veci. A ja poviem, že my všetci sme v tom procese, kedy sa učíme posväcovať svoj charakter, ale to je niečo úplne iné. Ak prídeš, končí večer a ty vieš, že Pane, obmyj ma svojou krvou, ako keď ty vlastne ideš po vyšliapanej ceste, ktorá sa deň čo deň opakuje a ty s ňou nič nerobíš a pokračuješ znovu a znovu. Ja poviem, že to je chronicky marnotratný syn. A chcem vám povedať, že toto nie je dobrá cesta. Toto nie je dobrá cesta. Ja som mal priateľa, poviem, možno by som to až nazval, z jednej mládeže sme boli. A tento muž sa rozhodol, že pôjde touto cestou. A ja poviem, že za ním zostala jedna spúšť. Rozbitá rodina, niekoľko mŕtvych ľudí. Nebudem to úplne hovoriť, pretože nechcem robiť satanovi slávu. Ale keď som ho posledne s ním rozprával, mi povedal, vieš, ja som nahnevaný na Boha, ako on to mohol dovoliť, že sa takéto veci stali v mojom živote. Ja vám chcem povedať, že ak sa rozhodujeme ísť tou istou cestou neposlušnosti, tou istou cestou, a ja poviem, že viete, je rozdiel, ak niekto, kto je možno závislý, zviazaný niečím, sa rozhodne, že Pane, chcem s tým niečo urobiť, pomôž mi. Neviem s tým nič urobiť, pomôž mi. Keď tento človek večer povie, Pane, aj dnes som padol, ale odpusť mi a idem znovu. Viete čo, Boh neláme palicu nad takýmito ľuďmi, pretože on má cestu k víťazstvu pre teba. Ale ak niekto si programuje svoju cestu do hriechu a vie, že mu to vyhovuje, že je to tak príjemné, tak vlastne je to cesta mimo Božieho kráľovstva. Ty, ak máš tento spôsob, tak vlastne žiješ mimo Božieho kráľovstva. To nie je život v Božom kráľovstve. A vďaka Bohu, že ešte jeho milosť je, tak dokonca, keď si na tejto ceste, ešte aj dnes je, cesta, spôsob, výjsť z toho von a povedať, Pane, nechcem toto. Ja som mnohokrát vám hovoril svoje svedectvo, keď 9 rokov som bol veriaci a znovu proste boli pády v mojom živote. Jednalo sa o sexuálnu nečistotu a ja som hovoril, Pane, ja nechcem takto žiť. Toto nie je to, čo je písané v Božom slove. V tvojom slove je napísané, že existuje víťazstvo. Ale ľudia okolo mňa, ktorí nepoznali Božiu moc, mi hovorili, to je normálne. Ivan, to je normálne, úplne sa ukludni. To tak bude, navždy to tak bude. Pán je dobrý. A viete čo, Pán je dobrý, sláva mu za to, ale viete čo, je o mnoho slávnejšie, ak zažiješ víťazstvo a zažiješ to, že vyjdeš von zo svojho väzenia, zo svojich okov a žiješ v slobode, ktorú Pán pre teba pripravil a vstúpiš do vecí, ktoré od teba sú pripravené, od Neho sú pripravené pre teba. Pôjdeme teraz do Rimanom 6. kapitoly, 12. až 16. verš. A tu je presne opísaná táto cesta. Všimnite si, jak je to opísané. 6. kapitola od 12. verša čítam. Nech teda nekráľuje hriech vo vašom smrteľnom tele, aby ste ho poslúchali, totiž hriech v jeho, to je
žiadostiach tela. Ani nevydávajte svojich údov, časti svojho tela, hriechu, za nástroje nepravosti, ale sa oddajte Bohu ako živí z mŕtvych. A svoje časti tela za nástroje spravodlivosti Bohu, lebo hriech nebude panovať nad vami, pretože nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. Tak čo teda, budeme hrešiť, keď nie sme pod zákonom, ale pod milosťou? Toto je presne ten princíp lacnej milosti. Budeme teda hrešiť, lebo vlastne ja keď hreším, tak vlastne dokazujem, že Boh je milostivý stále. Lebo znovu som urobil hriech. Čiže keď sám dobrovoľne do toho vstupujem, o to viac sa zjavuje Božia milosť. No vieš čo, tu apoštol Pavel píše, že to je prevrátené myslenie. Či budeme hrešiť, keď nie sme pod zákonom, ale pod milosťou? Nech sa nestane. Či neviete, že komu sa vydávate za sluhou cieľom poslušnosti, že ste sluhami toho, koho poslúchate. Buď sluhom hriechu na smrť, alebo sluhami poslušnosti na spravodlivosť. Tu je vlastne veľmi jasne zachytený tento spôsob fungovania. Naša úloha nie je kritizovať tento spôsob života. Ja by som skôr povedal, naša úloha je varovať kresťanov, ktorí takto sa rozhodnú dobrovoľne žiť. Vieš čo, Boh má niečo lepšie. Ja som vám hovoril, že keď prišiel prielom a víťazstvo do môjho života, chodili sme ako taká skupina mladých, slúžili sme v rôznych mládežiach, počas komunizmu to bolo. A jediná téma, ktorú som mal vtedy, bolo sloboda. Víťazstvo nad hriechom, víťazstvo, vstup do skutočnej slobody. Znamenalo to, že už som nerobil žiadny hriech? Nie, o tom si povieme o chvíľu. Ale znamenalo to, že som vedel, že som víťaz. Vedel som, že viem satanovi zavrieť dvere pred nosom a povedať, nepôjdeš, nevstúpiš, nechcem s tebou mať nič spoločné, vypadni. A viete čo, tento spôsob života, keď človek žije a vlastne stále otvára svoje dvere pre hriech a vedome si pripravuje cestu pre hriech, pretože vedome počíta s milosťou, je veľké riziko. Mohol by som vám rozprávať príbehy ľudí, ktorí minuli nakoniec milosť, pretože vlastne sa spoliehali na to svoje vypočítavé, že no na konci to poviem pánovi. Za Múdym raz prišiel mladý človek a povedal, chcem sa vás spýtať jednu vec. Dnes sa ma Boh veľmi silne dotkol, keď ste kázali. Stačí mi aj 3 minúty pred smrťou, aby som prijal Pána Ježiša Krista? Úplne vám stačí. On sa otočil, už nepotreboval milosť, 3 minúty pred stačí. On mal predstavu, že ešte si užije tento svet. A keď urobil asi, 4 metre od Moodyho bol, sa zrazu otočil a povedal, a kedy budú tie 3 posledné minúty? A zrazu proste prišlo, ja verím, že Duch Svätý pracoval na ňom, pretože my potrebujeme byť pripravení, my s Bohom nehráme nejaký poker, alebo proste, že či bude mať lepšiu kartu, alebo jak sa otočí ruleta, alebo podobne. My chceme prijať jeho milosť pre svoj život a chceme sa hýbať v tejto milosti. A dnes dokonca hovoríme o tom, že chceme žiť v Božom kráľovstve. Pretože žiť v Božom kráľovstve znamená jedno veľké požehnanie pre tvoj život. Neznamená to život v rúžovej záhrade, všetko je fajn, všetko funguje, všetko proste máš, žiješ v svojom blahobite, ale vieš čo? Život v Božom kráľovstve znamená život pod vládou živého Boha a tam sú odpovede pre tvoj život, tam sú prielomy, tam sú víťazstva, tam sú uzdravenia. Tam sú uzdravenia vtedy, keď ti lekári povedia, že pre vás už nič nemáme. Sláva Bohu, že sme mohli vidieť takýchto ľudí, ktorí boli uzdravení, ktorých Pán uzdravil a kde lekári spätne sa pozerali na svoju diagnózu a vedeli, že tú diagnózu stanovili presne. Ale jednoducho nevedeli na základe toho, čo videli pred sebou, nič ďalej k tomu povedať. Pamätám si jednu sestru, ktorej povedali, keď ju videla lekárka, povedala, ale vy nie ste tá, čo tu bola.
pre ktorú som vystanovila túto diagnózu. Ja som tá. Pretože vlastne ten jej stav, v ktorom ona sa nachádzala, proste bola zdravá. Bola uzdravená z nevyliečiteľnej choroby. A ja chcem žiť v Božom kráľovstve. Ja nechcem žiť na periférii Božieho kráľovstva. Nechcem žiť na smetisku Božieho kráľovstva. Ja chcem byť v Božom kráľovstve. Ja chcem byť v ňom. A všimnite si, tento mladý muž si myslel, že jak on vybabral so všetkými. Jak on na tom získa, lebo on proste si užije v tom svete, čo sa dá a potom možno sa podarí niečo ešte urobiť. Ale jeho život by bol skončil, keby sa nebol vrátil naspäť. A ja chcem povedať, že určite nezotrvávaj proste v takomto stave. Vyjdi z toho von. A vojdi, nežij život, kde prehýriš svoje dedičstvo. Ja teraz preskočím vlastne to poradie a povieme si niečo o staršom synovi. Je tu niekoľko takých veľmi silných vecí napísaných o ňom, tak jak sme čítali 29. verš. Tak mnoho rokov ti slúžim. Viete čo, toto keď počujem, ja slúžim Pánovi veľa rokov. Keď nášho Iva vidíte, tak rok som už bol pastor, prvnež sa narodil. Takže už moja služba nie je v plienkach, ale viete čo, nikdy to nehovorím takto. Ako keby to bola nejaká výsada v zmysle, že Boh je povinný niečo urobiť pre mňa. Ja poviem, že to je výsada, že ja môžem slúžiť Pánovi. Som hrdý na to, že mi dovolí, aby som kázal jeho slovo. Som hrdý na to, že môžem sa modliť za ľudí a ľudia sú uzdravení. Že môžem kázať slovo a ľudia sú spasení. A že môžem povzbudzovať vás, aby ste do toho istého vstúpili, lebo Boh to chce cez nás všetkých robiť. Ale viete čo, tento syn, je to podobenstvo, ale Pán Ježiš zachytáva vlastne stav ľudí, ktorí majú tento postoj a hovorí, tak mnoho rokov ti slúžim. Ja vám chcem povedať, že tento postoj je postoj ľudí, ktorí sú naučení slúžiť na výkon. Nezostaň v takomto postoji nikdy. Nezostaň v postoji otroka, ktorý robí pre Boha a je otrávený z toho, ale aj keby ste ma rozkrájali, zostanem, lebo musím, lebo ten hrozný Boh ma drží v tejto pozícii. Viete čo, to je hrozné len pomyslieť na to, lebo toto je tá najhoršia reklama, ktorú ľudia môžu urobiť živému Bohu. Tomu, ktorý miluje ľudí a nemnoží si otrokov v svojom kráľovstve, ale množí si synov. Množí si synov. Nebudem vysvetľovať, sestry, už som to hovoril, aj vy ste synovia. Lebo v Božom kráľovstve je syn dedič. Preto apoštol Pavel nehovoril, bratia a sestry, teraz vám poviem, ale proste hovorí k Božiemu ľudu a vy ste takisto, sestry, ste dedičmi úžasných vecí, ktoré Boh pripravil pre nás. A jednoducho Boh chce mať deti, nechce mať otrokov. Nechce mať stroje, ktoré pre neho budú robiť, aj keby sa zosypali, ale chce milovaných synov, ktorých miluje a s ktorými chce mať obecenstvo. Všimnite si, toto bol druhý spôsob. Sú ľudia, ktorí chcú byť v Božom kráľovstve, ale chcú to dosiahnuť svojim výkonom. Chcú to dosiahnuť svojimi pôstami. Pôsty sú skvelá vec. Keď Boh ťa pozve do pôstu, je to úžasná vec. Je to požehnanie, je to vec, ktorá mnohokrát prelamuje bariéry, prelamuje veci, ktoré ako keby nejdú normálnou modlitbou, ale pôstom sa prelomí tá cesta. Ale vieš čo, nikdy to neotoč, že ty zmeníš Boha svojim pôstom. Nikdy. Pôst je na to, aby zmenil teba, aby zmenil mňa. On nepotrebuje meniť Boha, pretože Boh nie je nejaký krutovládca, ktorého si nakloníme do proste nejakej inej polohy cez náš pôst a cez nejaké trápenie samého seba. On je ten, ktorý ťa miluje a pôst uvoľňuje duchovné sily pri modlitbách, keď sa modlíme a zároveň pôst je vec, ktorá mení nás.
keď ma pán raz zavolal do takého dlhšieho pôstu a ja som hovoril, pane, ja neviem, či to prežijem. Ja si pamätám, že som proste tak postupne chudol a možno by sa mi zišlo trošku znovu, ale som tam stál vpredu a prišla jedna sestra, to ešte na Liptove, doniesla vajíčka, mi povedala, že vieš čo, už sa najedz poriadne, lebo chudneš, veľmi chudneš. Ale viete čo, v skutočnosti ja som bol úžasne slabý. Som bol tak slabý a jak som sa modlil, som hovoril, pane, je to také zaujímavé, Lenka sa ma pýtala občas, že vidíš nejaké odpovede na tie modlitby? A hovorím, nič. Absolútne nič. Proste, len som proste výslovne už čakal ten deň, kedy to skončí a premýšľal som intenzívne o jedlách, že aké jedlo si dám, keď skončí pôst. Jeden brat, jeden pastor hovorí, také dlhé pôsty on zvykne mať, tak hovorí, že vtedy si zvykne kúpiť kuchárskú knihu. Ale viete čo, chcem vám povedať, že keď ten pôst skončil, presne si pamätám, jak som si klakol na kolená, som sa modlil a som hovoril, pane, ďakujem ti, že si mi pomohol cez to prejsť. Sice som nedostal žiadnu odpoveď, ale viem, že som mal byť v pôste. A počúvajte, tak, jak som klačal na tých kolenách, tak zrazu to išlo jak zo samopalu. Bum, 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 bum. Všetko, čo bolo na stole pred pánom, tak zrazu som dostal odpovede na tie veci. Viete čo, pán je slávny, pán je skvelý, ale nikdy to neotočte, že pôstom my, pretože slúžime Bohu, tak vlastne si zabezpečíme, že pán nám odpovie alebo premení nejakú situáciu alebo urobí nejaký zázrak. Toto bolo nastavenie, ja poviem, toto je nastavenie zákonického človeka. Tá hranica je tak tenká, pretože ak chcete žiť skutočne pre pána a nebrať na ľahko hriech, tak vlastne je to tenká čiara, kedy ty zrazu sa preklopíš do zákonníctva a začneš hodnotiť iných. Čo robia, čo nerobia, jak by to mali robiť. Môžeš to robiť aj na sebe. Všimnite si jeho ďalšia veta, ktorá bola, nikdy som neprestúpil tvojho prikázania. Môžete to spolu so mnou zopakovať? Nikdy som neprekročil tvojho prikázania. A teraz to povedzte nahlas vy, ktorí viete, že skutočne to je pravda o vašom živote. Sláva pánovi. Teším sa, že tento zbor nie je miesto pre zákonnických kresťanov, respektíve je miesto, ale aj na vyslobodenie spod toho. Pretože ja, tak jak som vám povedal, roky slúžim pánovi, ale nikdy by som toto nevedel povedať v pravde. Pretože viem, že mnohé veci mi pán odpustil. Mnohé veci pán dobrúsil v mojom živote. V mnohých veciach ma povzbudil. Najväčšie sklamania sú vtedy, keď ty zlyhaš. Vtedy si hovoríš, prečo som to urobil? Na čo toto bolo dobré? Duch Svätý ma upozornil, nechod do toho. Ja asi som k ničomu. Ale vieš čo, pán vtedy vie prísť a vie ťa povzbudiť. Ak je tvoje srdce nastavené, že nechceš tom zostávať. A ja vám chcem povedať, že Božie slovo dokonca nás varuje. V prvom liste Jána, v 1. kapitole, v 8. verši je povedané, je napísané, keď povieme, že nemáme hriech, sami seba zvádzame a nie je v nás pravdy. 10. verš, keď povieme, že sme nehrešili, robíme Boha klamárom a nie je v nás jeho slova. Čiže všimnite si, ja vám poviem jednu vec, ktorú včera Duch Svätý mi otváral. Zákonnícki kresťania, ako náhle sa otvoríme pre zákonníctvo, zákonnícke kresťanstvo je spojené s tým, že sa preklopíš do klamstva. Zvádzaš sám seba. Dokonca budeš Boha nazývať, že je klamár. Lebo Boh povie, vieš čo, ja poznám veci v tvojom živote, bez mojej milosti by si neprešiel. Ja som takého nie, jak ja som. Si dúfam všimol, pane, že jakého máš ty služobníka. Vieš čo, zvádzaš sám seba.
To je klamstvo. To, kým si, to, kým som ja, je zasluha Božej milosti. Ako náhle sa hýbeš Božej milosti, tak vlastne máš ten obraz Pánov. Ale ako náhle ty preberieš tie veci, tak ako on to urobil, tak zrazu proste ten obraz je jedna ohavná karikatúra, ktorá s Bohom nemá nič spoločné. A ja vám chcem povedať, že tento muž nevedel uvoľniť milosť na druhých. Vieš uvoľniť milosť na druhých? Vieš odpustiť iným, keď zlyhajú? Vieš urobiť to, že odpúšťam ti. Alebo máš to, ja viem, že to znovu mi urobíš. Ani ti nejdem odpustiť. Vieš čo, zákonníckí ľudia nevedia odpustiť. Nevedia dať milosť. Ja chcem byť človek milosti. Chcem byť človek, ktorý príjma veľa milosti od Pána, aj od ľudí, a chcem dávať veľa milosti. Veľmi ťa v tomto povzbudzujem. To ďalšie, čo je veľmi silné na tomto postoji, je, že nedokázal sa radovať. Ak si pod zákonníctvom, nebudeš sa vedieť radovať. Nebudeš vedieť. Ty povieš, ale toľko vecí je smutných okolo nás. Ivan, jak ty sa môžeš radovať? Kde len sa pozrieš, že vojna, sú samé zlé veci, ale vieš čo? Ty, ak žiješ s Pánom, budeš sa vedieť radovať v jeho skutkoch. Pretože on vie uvoľniť svoju milosť a vie dať dobré veci a vie mnohé veci, v ktorých sa nachádzaš, vie ťa vyviesť z nich von. On je úžasný Boh. Ale tento muž sa nevedel z toho radovať. Ešte sa k nemu vrátime, pretože jedna veľmi silné veci sú tu zachytené v tomto jeho príbehu, ale týkajú sa už inej časti, inej oblasti, v ktorej sa máme hýbať. Ja len poviem, že keď som si čítal túto vec, nikdy som neprestúpil tvojho prikázania. Okamžite Duch Svätý mi pripomenul bohatého mládenca. Všetko som dodržal. Všetko som urobil. To je typ zákonníckeho človeka, ktorý ako náhle Pán hneď trafil slabé miesto jeho nasledovania, choď a predaj všetko, čo máš. To nepovedal Ježiš nikomu, len bohatému mládencovi. Jeho srdce bolo prirastené k tomu. A zrazu proste, a ja vám chcem povedať, my žijeme veľmi bohatý život. Viete, keby ste sedeli na prašnej ceste v Afrike, v mikrobuse, akurát išiel kúpiť nejaké pitie ten brat, ktorý nás vozil, a sedeli sme tam a pred nami bolo jedno proste nahádzané pneumatiky, staré, opotrebované, tam sedel muž a vyrezával z toho šlapky. Proste sandále. Vyrezával zo starých pneumatik. My žijeme vo veľmi bohatej časti sveta a máme veľmi veľa dobrých vecí a veľmi veľa požehnania. Ale vieš čo? Tvoje srdce nech nie je pritom prirastené. Duch Svätý mi pripomínal Lotovú ženu. Ona mala opustiť to mesto Sodomu, to bola záchrana pre ňu, ale viete čo? Jej srdce zostalo v Sodome. Ona vyšla von a otočila sa, pretože tam bolo jej srdce. Tam bolo to miesto, kde bolo veľmi dobre. Keď sme pred 4 rokmi Pánovou milosťou proste získali dom a sme sa presťahovali, ja som hovoril, Pane, teraz sa blíži záver. Ty prichádzaš a takéto dobré veci si nám pripravil. A Boh povedal, nech tvoje srdce nie je prirastené pri tom. Pretože keď prídem, ja mám lepšie veci pre teba pripravené. A ty maj svoje srdce obrátené na tie veci, aby si tam mal svoj poklad. Tam, aby tvoje srdce bolo namierené. Takže hovorili sme o 2 postavách, obidve sú fiktívne. Pán Ježiš hovoril podobenstvo, čiže to bol určitý obraz, ktorý použil. Neznamená to, že to podobenstvo nemá silu. To podobenstvo opisuje reálny život a teraz konečne sa dostaneme k tomu, čo znamená žiť v Božom kráľovstve. Už si myslím, že trošku to máme naznačené
z tých príbehov, ktoré sme počuli a z toho, čo sme počuli vlastne to prorocké slovo počas chvál. Je veľký rozdiel, ak ty príjmeš len Božiu milosť pre svoj život, ale nepodal si sa Pánovi. Viete, v živote marnotratného syna bola kľúčová jedna vec. On urobil vnútorné pokanie, ale v 21. verši je napísané, že keď prišiel k otcovi, povedal mu: Oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou. Nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Viete, čo to bolo? V skutočnosti on to pokanie už urobil. On to povedal Bohu: Pane, odpusť mi. Nie som hoden byť ďalej v otcovom dome. Otcov dom je Božie kráľovstvo. Otcov dom znamená miesto, kde kráľuje živý Boh. A je to miesto, kde kráľuje Pán Ježiš. A vieš čo, to je to najlepšie miesto, pretože tam sú uvoľnené požehnania, tam sú uvoľnené uzdravenia, tam je uvoľnené požehnanie pre celú tvoju rodinu. V skutočnosti ty môžeš byť kľúčový hráč pre svoju rodinu. Keď som počúval kázanie, ktoré Mimo kázal minulý týždeň, som si uvedomil, že jeden hriech uvoľnil smrť celej Achanovej rodiny. Všetkých kázal Boh ukameňovať. Hriech nesie smrteľnú reakciu. Ale vieš čo, skrze Rachab, ktorá posluchla Boha, celá rodina bola zachránená. A vieš čo, toto platí aj dnes. Ty možno hovoríš: toto je len také moje, ja teraz tak relaxujem trošku. To s mojimi deťmi nemá nič spoločné, ani s mojimi vnúčatami, ani s mojou rodinou. Vieš čo, v skutočnosti ty uvoľňuješ požehnanie alebo kliatbu do svojej rodiny. Uvoľňuješ buď dobré veci. Pred 2 týždňami s jednou sestrou som sa rozprával, ona povedala: ja verím, že uver v Pána Ježiša, budeš spasený ty aj tvoj dom. Ja tomu takisto verím. Vieš čo, ty môžeš uvoľniť požehnanie na celú svoju rodinu. Môžeš uvoľniť požehnanie na svoje deti. Ale teraz to dieťa sa odklonilo od Boha. Vieš čo, to nemení nič na tom, že Boh povedal: uver v Pána Ježiša, budeš spasený ty aj tvoj dom. On má moc dosiahnuť tvoje dieťa. Má moc dosiahnuť tých, ktorí sú súčasťou tvojho potomstva. A vie to uvoľniť, vie to urobiť. Ale vieš čo? Ty potrebuješ byť podaný Bohu. V Jakobovi 4:7 je napísané: podajte sa Bohu, vzoprite sa diablovi a utečie od vás. Vieš čo? Toto znamená vstup do Božieho kráľovstva. Sú ľudia, ktorí žijú: Pán Ježiš mi odpustil. Ale teraz od tejto chvíle už žijem podľa seba. Vieš čo, žiješ mimo Božieho kráľovstva. Ak chceš žiť pod vládou Božieho kráľovstva, tak znamená to, že presne toto urobíš. Podať sa Bohu, vzopri sa diablovi a on utečie od teba. Diabol neutečie, pretože ty budeš v mene Ježiš, vypadni teraz, okamžite. Chyba ti jedna vec. Chyba ti podanie sa Bohu. Ak ty povieš: Pane, ja sa ti podávam. Podávam sa tvojej vláde. Chcem, aby si ty kráľoval v mojom živote. A potom dupneš na toho zlého. Tak proste pôjde preč. Wigglesworth raz stál na zastávke autobusu a prišla tam jedna žena a o chvíľku sa zjavil jej psík, taký miláčik, proste skákal okolo nej a ona hovorila: Zlatko, bež už domov. Už panička ide na autobus, bež domov. A psík samozrejme veselo skákal ďalej od nej, okolo nej a ona už bola nervózna, lebo autobus už prišiel, už bolo treba nastúpiť a ona vedela, že určite s ňou nemôže tam ísť. Tak sa naštvala, dupla nohou a domov. A pes stiahol chvost a okamžite bol preč. A Wigglesworth tam stál a hovoril: a takto treba jednať aj s diablom. Takže hneď urobil z toho vyučovanie pre všetkých ľudí, ktorí tam boli. A ja chcem povedať, že presne ty, keď sa podáš Bohu, budeš vidieť prielomy a víťazstva. Ty nepotrebuješ služobníkov, aby ti slúžili. Jedno z mocných vyslobodení, ktoré zažil Lester Sumrall, opisoval, ako sa modlil za jednu prostitútku, ktorá bola napadaná fyzicky démonmi a on jej slúžil vo väzení,
Tá žena bola vyslobodená, usmiala sa, ďakovala, že Pán jej odpustil jej hriechy, vyslobodil ju. Ale dokiaľ prišlo ďalšie ráno, tak znovu tí istí démoni ju napadli. A on hovoril, čo sa stalo? Asi mám slabú autoritu, asi to nefunguje. Ale Boh mu ukázal jednu vec. Ako náhle si slobodný, musíš ty začať používať autoritu. Nemôžeš čakať, že príde služobník a bude ti robiť non-stop SBS-kára v tvojom duchovnom živote. On ti pomôže, on ťa vyslobodí, ale teraz ty musíš začať dúpať nohou a hovoriť preč. Vypadni v mene Ježíš. Nebudeš ďalej ovládať môj život. Halelujá. Všimnite si, keď hovoríme o príbehu marnotratného syna, ako postupovalo ďalej. Prineste mu prvé rúcho. To bolo sviatočné, slávnostné, krásne, čisté rúcho. Môžeme Izaiáš 61:10. Preveľmi sa radujem v Hospodinovi. Moja duša plesá v mojom Bohu, lebo ma obliekol do rúcha spásy. Odial ma plášťom spravodlivosti, som ako ženich, ktorý si kňažsky zdobí hlavu, s tuhami ako nevesta, ktorá sa krášli svojimi ozdobami. Vieš čo, ty potrebuješ byť pekne oblečený. Ty musíš byť, aby bolo vidieť na tebe, že ty si elegantne oblečený, ty ideš na kráľovskú svadbu. Jednoducho tvoje rúcho musí byť čisté. Tvoje rúcho musí byť vypraté krvou baránkovou. Aby nebolo, že ty tak trošku, aby som tak, tí ľudia zo sveta, aby sa tak ma nebali veľmi. Vieš čo, ty, keď nebudeš povýšenecký nad nimi a zákonický, oni sa ťa budú pýtať, kde si tie šaty kúpil. A zároveň ja zvyknem hovoriť také moje podobenstvo, že jednoducho, ak Ježiš ťa obmyl, očistil, predstav si, že si biely oblek, všetko máš biele a máš defekt na pneumatike a máš to vymeniť. Vyberieš tú pneumatiku, väčšinou špinavú, neviem, či vy si umývate náhradnú pneumatiku v aute, ale proste špinavú. Aj tá, čo ju idete meniť, je špinavá. Ale vy ste v bielom obleku. Čiže vy to budete, ak to budete meniť, prípadne zastavíte niekoho, aby vám to prišiel vymeniť. Ale ak to budete vymeniť, tak budete veľmi veľký pozor, aby nič nebolo, žiadna špina na vás. Ak budeš jazdiť v zaolejovaných monterkách, špinavých, aj si oral predvčerom v nich, aj si bol vykydať spod kráv, aj vlastne bežne robíš v dielni s nimi, tak ti to bude úplne fúk. To je presne spôsob, keď sme naučení žiť v mentalite som hriešnik. Teraz ma Pán mi odpustí, a ja sa poznám, ja do večera už znovu budem hrešiť. Vieš čo, to je presne tá mentalita, ktorá ťa privedie naspäť do hriechu. Ale ak ty vieš, ja som očistený, Ježiš zaplatil za mňa. Zároveň jedno varovanie, ktoré Pán Ježiš povedal, keď nás hovorí podobenstvo o svadbe kráľovského syna, kedy Pán svadby prichádza a tam sú ľudia aj pozvaní od plotov všetkých, aby sa obsadili tie miesta a zrazu Pán príde a jedného z tých ľudí vyzve a povie, ty si sa tu ako dostal? Mal oblečené špinavé rúcho. Ako si sa sem dostal? Všimnite si, Boh nepočíta s tvojou dokonalosťou, ale počíta s tým, že použiješ Božiu milosť pre svoj život. Jednoducho v monterkách sa nepatrí ísť na svadbu. A takisto na Pánovú svadbu máš byť pripravený. Nemyslí si, že Pán ťa vyťahne uprostred tvojich hriechov, uprostred nejakého hýrenia alebo vydávania seba do zlých vecí, a že, tak Pán si spomenul na mňa, aké to je skvelé. Pán si spomenul na nás, ale nás pozval k milosti. Pozval nás k očisteniu, k oddeleniu sa od hriechu. A teraz ďalšia vec, ktorá je zachytená, je prsteň. Dajte prsteň na jeho ruku. Čiže máš mať slávnostné rúcho
Ak žiješ v Božom kráľovstve, prvé bolo podáš sa Bohu, druhé bolo máš slávnostné rúcho, tretia vec máš prsteň na svojej ruke a to je prsteň autority. Máš na ruke prsteň autority a to znamená, že proste máš autoritu v mene Ježiš. Môžeme, Ján 1.12 hovorí, všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Čiže vieš čo, ak si ho prijal, ak si sa mu podal, tak vlastne on ti dal autoritu byť Božím dieťaťom. Máš autoritu Božieho syna. A to je úžasná vec. To je silná vec. My, keď sme ešte boli na Liptove, ja som zobral mládež, ja som bol dlho mládežník. V Bratislave som mal ešte 54 a som bol mládežník. Som viedol mládež. Všetci mi hovorili, už to nechaj, prosím ťa. Ale nemali sme nikoho, tak stále som ťahal. A išli sme na mládežnícky výlet. V ten deň sa strhla jedna výchrica v Tatrách. Tá výchrica bola taká, ja neviem čísla, koľko kilometrov za hodinu, ale poviem vám len tak, že hrubé stromy boli lamané jak zápalka. My sme boli v lese a so mnou mladí ľudia a ja som hovoril, wow, toto vyzerá vážne. A ja som sa postavil na takú čistinu a som povedal, v mene Pána Ježiša Krista sa staviam teraz proti tomuto vetru, zastav sa v mene Ježiš. A viete čo, ja som nevládal dýchať, pretože vlastne vo vzduchu bol taký, trošku poprchávalo a bol taký aerosol. Ten vietor rozprášil vlastne tú vodnú proste vodu a ja som nevládal dýchať, keď to išlo proti mne. A keď som to povedal, som bol veľmi sklamaný, lebo fúkalo ďalej a všetko som počul, jak sa stromy lámu a ja som tam stál, ale vo vnútri som vnímal, že niečo silné sa stalo a hovorím, jak je to možné, že proste tá výchrica je. A my sme sa potom stiahli do jedného starého vojenského objektu, ktorý tam bol blízko a ako náhle ten vietor ustal, tak sme stade odišli. A keď sme sa vracali naspäť do Liptovského Mikuláša, tak sme išli ako keby do iného mesta. Elektrika vypadla v celom meste. Okna boli porozbijané na sídlisku, pretože ten vietor lámal stromy a všetko proste. Byty boli zaplavené, jak bočne proste ten vietor fúkal. A ja som hovoril, pane, jak je to možné, že sa to okamžite nezastavilo? A viete čo, Boh ma doviedol na to isté miesto, kde som bol a zistil som, že asi 10 metrov predo mnou boli zlomené 2 stromy. Boli zlomené vo výške 2 metrov. To bola presne výška, že jednoducho by sme to schytali celá mládež. Ale viete čo, potom ten tlak vetra vystúpil vyššie a kopec nad nami bol úplne ščesaný. Všetky stromy na ňom boli polamané. A ja som vedel jednu vec, že v tej autorite, jak som sa modlil a jak som jednal, že Pán Boh zdvihol ten výchor proste vyššie a lámalo to tie stromy vyššie. A ja chcem povedať, že uplatňovanie autority platí pre každú oblasť, či pre uzdravovanie, alebo aj pre počasie. Samozrejme nie preto, že ty teraz si mal naplánované, že ideš sadiť paradajky a práve prší a chceš, aby bolo slnečno a určitá teplota, že ty to nastavíš modlitbou jak termostat, ale že proste ide možno veci, služby, kráľovstva, ale poviem, že veľakrát Pán je tak dobrý, že dokonca to urobí aj kvôli tvojim paradajkám. To ďalšie, ktoré tam je mať sandále v hotovosti evanjelia. Znamená to, že si pripravený kázať Božie slovo. Je to niečo, čo potrebuješ, ak si to neprelomil, potrebuješ to prelomiť. Je to proste vec, ktorá nejde automaticky a nie je to znovu postavené na zákone.
Ja si myslím, že ja som evangelista, ale keď som prvýkrát mal kázať, tak som myslel, že radšej zomriem, jak budem hovoriť. Som proste sa triasol, potil som sa, ruky sa mi potili, nohy mi klepali, koleno jedno od druhé, ale som povedal, musím to povedať, musím to dostať zo seba. A urobil som to a potom, keď som to urobil, tak som hovoril, nechcem nič iné robiť, ako kázať evanjelium. To je tá najlepšia vec, jaká môže byť. Toto je základná výbava, proste, ktorú otec má pre svojich synov. A tá posledná vec vlastne je dovete krmné tela, zabite. Jedzme a veselme sa. Potrebuješ mať, keď žiješ v Božom kráľovstve, Boh má pripravenú radosť pre teba. Má pripravené miesta, kedy sa radujete spolu. Kedy, nechcem povedať, hodujete spolu v zmysle nejakého obžerstva, ale proste v zmysle, že si s otcom, raduješ sa z neho. Si vďačný za tie veci, ktoré on robí. Toto je vec, ktorú otec pripravil v Božom kráľovstve pre nás. A ja som hovoril, že ešte sa vrátime k tomu zlému synovi, staršiemu synovi. Viete čo, tam je napísaná jedna veľmi silná vec. 31. verš. Otec povedal tomuto synovi, dieťa, ty si vždycky so mnou. Všimnite si, aj toho zákonického syna otec pozýval. A toto je to, čo v skutočnosti, ak žiješ v Božom kráľovstve, tak to platí pre teba. Ty si stále so mnou. My o chvíľu stade to pôjdeme preč. Budú iné veci sa diať, ale vieš čo, chcem ti povedať, že toto slovo si zapamätaj. Syn, si stále so mnou. Dieťa, si stále so mnou. Nikdy ťa nenecháva Boh tak. Nikdy ťa neopúšťa. Ale to, čo je napísané ako koniec tejto vety, je ešte silnejšie. Všetko, čo mám, je tvoje. Vieš čo, ak žiješ v Božom kráľovstve, tak platí táto vec. Všetko, čo mám, je tvoje. My môžeme žiadať Otca v mene Pána Ježiša Krista o veci. A ja chcem povedať, že ak rozumieme Otcovmu srdcu, tak prosíme hlavne za spasené duše, za záchranu ľudí. Vieš čo, to, jaké materiálne veci budeš mať, je skvelé, ale vieš čo, za pár rokov ich budú úplne zbytočné pre teba. Ale duše, ktoré budú spasené, ľudia, ktorí budú zachránení pre kráľovstvo, to bude na večnosť. A verím, že to je to silné, ktoré Pán nám dáva. Amen. Budeme sa modliť a môžeme sa postaviť k tej modlitbe na záver. Pane Ježišu, ďakujeme za tvoju milosť. Ďakujeme, že nás pozývaš do života v tvojom kráľovstve, tu a teraz. Nielen potom, po smrti. Vieme, že po našej smrti to bude niečo ešte o mnoho silnejšie, lebo aj v tej fyzickej rovine zažijeme tvoje kráľovstvo. Ale ďakujeme, že už teraz môžeme sa hýbať v tvojom kráľovstve. Ja sa modlím za každého, kto je na tomto mieste a chce podať svoj život tebe. Ja teraz zástupne vyznávam, že chceme byť tvoji, Pane. Podávame sa tebe a vzopierame sa satanovi, pretože chceme žiť v tvojom kráľovstve. Chceme, aby tvoje kráľovstvo bolo nielen na dosah, ale aby sme v ňom sa hýbali. Aby to bolo miesto, kde sa hýbeme, ktoré zažívame na každý deň. Ďakujeme, že si to zaplatil za nás, aby sme sa v ňom hýbali, aby sme zakúšali, Pane, tvoje spasenie, tvoje uzdravenia,
tvoje vyslobodenia závislosti, Pane, tvoje uzdravenia z nevyliečiteľných vecí a čokoľvek, čo máš pripravené pre manifestovanie tvojho kráľovstva. Modlím sa, Pane, aby aj cez nás si manifestoval svoje kráľovstvo, aby ľudia poznali, že si živý, že si vzkriesený a že máš všetku vládu na nebi aj na zemi. Vďaka ti za to, Pane. Amen. Amen. Môžeme potles dať Pánovi, lebo on je hoden toho.